lepšie, ale príležitosti Rady Bojevič, gól! Kopeckého meč, vedieme 1-0 nad Kanadou po 6 minútach hry. Skvelý štvrtfinálový začiatok. Vymenil Everly, tu je Hudáček, ešte prihráva spätne, tu je Miroša, tá príležitosť, gól! Gól! 2-0! Miroša tam! Náš najlepší reprezentačný strelec! Prvá polovica prvej tretiny patrí Slovensku, vedieme 2-0! Aj Vykušov, dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie, Bartovičová šanca, gól! Gól! Vyrovnané 3-3, chlapci, paráda, rýchly break, naším Michel. Aj naozaj o skvelej fazóne, nadviazol, nadvezoval na skvelé výkony.